Ahojte, dnes si dáme také video o čistení auta. Začína prichádzať jar, konečne sa vyčasilo, začínajú byť suché cesty, takže sa môžeme naplno venovať čisteniu auta. A máme tu také krátke video, čo sme si prichystali na údržbu nášho auta. Je to všetko od Koch Chemie. Je to cez umývanie karosérie, umývanie okien, čistenie sedačiek, nakoľko máme umelú kožu. Je to aj na plasty, viac menej vonkajšie, v interiéri Tesla moc plastov nemá. Tam sú viac menej všetko mäkčené materiály, koža. Takže si ukážeme v krátkosti. Tu nám máme vlastne naše postrekovače, ktoré využívame pri aplikovaní jednotlivých krokov. Máme ich oddelené farebne. Ako môžete vidieť, predávajú aj na farebné rozlíšenie, kde zelený máme len rozprašovač, je použitý pre GS na rozpúšťanie špiny. Ďalšie dva sú už vlastne napeňovače. Žltý používame autošampón, aktívnu penu, ktoré miešame dokopy. Červený používame vlastne na Powervox, čo je vosk. Ako posledný krok na auto, na dávkovanie používame takúto odmerku, ktorú si vlastne dokúpime ešte ďalšie, aby sme mali na každú fľašku zvlášť trvale, aby sme nemuseli vyplachovať. Máme tu potom od novú radu Finisher. Jedna je na okná, druhá je vlastne na disky. Na okná používame aj takéto handričky, ako budete ďalej vidieť vo videu. Šedú na umytie, modrú na utretie. Keď sme pri handričkách, pod handričkami je sušiaci uterák, ktorý si budeme musieť kúpiť ešte jeden, aby sme mohli použiť pri dvoch krokoch. Po umytí od autošampónu a peny pred aplikáciou vosku, potom vlastne druhý uterák použiť po aplikácii vosku, opláchnutí a utretí auta do sucha, aby sme mohli potom aj krásne umyť okná. Máme tu mikrovlákna a vlastne umývacia rukavica, aby sme nepoužívali metličku. Máme síce fóliu PPF na aute, ale nemusíme si to škriabať na silu. Lepšie to je s tou rukavicou. Tu vzadu máme potom ešte tie spomínané prípravky na vonkajšie vnútorné plasty, čistenie interiéru. Guf je vlastne na koberce vnútorné gumové, ktoré sa umýjú vlastne z GS a potom sa na ne aplikuje guf, ktorý vlastne ich naimpregnuje, nezostanú masné, sú pekné ako nové. A posledné tu máme vlastne na autosedačky. Ako som spomínal, máme v Tesle umelú kožu, biely interiér, takže jedno je najskôr na vyčistenie s kefkou, priamo tiež od Koch Chemie. Druhý prípravok je impregnácia, aby tá koža viacej odolávala znečisteniu. A vlastne je k tomu aj takýto napeňovač na to čistenie, aby sa to ľahšie aplikovalo. Takže to je zatiaľ naša takáto minisada pre umývanie auta. Uvidíme, či ešte niečím rozšírime časom, čo sa nám bude hodiť, zistíme postupne. Takže pôjdeme si natočiť, ako auto umieme a uvidíme, či stihneme aj tie sedačky nakoniec ešte vyčistiť. Ešte nie je až také teplo, ale možno pre skúšku niečo tam vyskúšame, ako to funguje na tej koži. Auto máme asi 3 týždne, takže ešte nie sú znečistené, ale preventívne by sme ich mohli ošetriť, aby sa nešpinili. Takže ideme na to spomínané umývanie. Vyčasilo sa. Dúfajme, že nebude pršať, aby nám to vydržalo pekné, čisté. Takže vidíme sa o chvíľu. Nachádzame sa na umývárke v Lohovci pri Tesku, penový raj. Svieti nám síce troška slniečko oproti, takže je troška slabší výhľad na displej, ale prvá základná vec pred umývaním auta je nadstaviť si režim umývárky. Takže ideme autičko,
servis, režim umývania vozu. Pardon. Dali sme si, preťukli sme si. Servis, režim umývania. Takže ako vidíte, režim umývania vozu, aby sa nám neotváral port a podobné veci. Takže ideme si nachystať veci, zameníme si peniažky na vodu, prípravky máme svoje, Kochemie a pôjdeme umývať. Ideme si vybrať peniažky, máme tu takýto automat na zamenenie na mince, takže dáme mu spapkať celé. Ale nechce nás. Vidíte, že sú aj malé problémy občas. Nechce peniaze. Prečo nechce peniaze? Tak. A vyhrali sme. Počkáme, kým nám vydá. Zoberieme si výhru, ešte sme len prišli, už sme hneď aj vyhrali. Vynikajúca automývárka, ktorá vás nechá vyhrať. Dobre, teraz si nahádžeme peniažky, budeme potrebovať v podstate len vodu, nakoľko prípravky máme svoje. Dáme si tam zatiaľ nejakých 5 €. Uvidíme, koľko potom ešte. Alebo dáme 6. Chystáme prípravky. A máme vlastne kýblik s handričkami a s našimi prípravkami od Kochemie. Takže ako prvé si auto namočíme, opláchneme ho klasicky vodou. Takže auto máme opláchnuté. Teraz si najskôr nastriekame kolesá, necháme pôsobiť. Oslavte s Mercedes-Benz 140 rokov inovácií a nenechajte si ujsť atraktívnu ponuku. Pri kúpe nového vozidla teraz získate štvoročný servis a štvorročnú záruku cenevážneho vyšnívaného modelu. Navštívte najbližšieho autorizovaného predajcu ešte dnes, alebo si vyberte vozidiel ihned k odberu v online showroome. Ponuka platí pre všetky modely osobných vozidiel. Viac informácií o Mercedes-Benz.sk. Vieme, čo sa deje v kraji. Univerzita Svätej Cyrila metoda na Márovu lektorku. Kraj sa minulý týždeň stalo 24 lokálnych výzvod. Kapitán Lukárovho 82 hodný kredike. Zajtra rátame opäť s pramovou oblastnosťou. Krátko po 15 vážnych mikrofónu zdraví sa Kapľová. Správy o 5 minút skôr ako ostatní. Univerzita Svätej Cyrila metoda na Márovu. Kolesa necháme pôsobiť. Nastriekame si teraz autičko na rozpustenie špiny.
aby sa potom ľahšie umývalo, nakoľko máme PP, fóliu, máme keramiku, takže všetko by to malo ísť tak ľahšie. Neúspešnou protikandidátkou bola súčasná rektorka Univerzity Katarína Sloboda-Nováková. Komisia Trnavského kraja zverejnila štatistiky ciest. Počas prázdninového týždňa vykonalo viac ako 3000 dýchových skúšok. Teraz vlastne autíčko nastiekame, aby sa tá základná špina troška rozpustila a ľahšie sa nám potom auto umývalo. Teď budeme aplikovať šampón a penu aktívnu. Tým autíčko obehneme, tak nám to troška bude pôsobiť na karosériu. Vôbec s tým nič robiť, len to opláchneme. Dneska nám konečne vyšlo aj počasie, aby sme mohli auto umyť. Dúfajme, že nám nebude pršať. Na chvíľočku nám to vydrží. Na čisté autíčko. Aktuálne sezóne na tým 3 výhry, 7 remíz a 11 premiér sa bojuje o záchranu lige. Najlepšie umiestnenie klubu MFK Skalica bolo v sezóne 2022-2023, ktorý si klub zabezpečil 8. miesto. Teplota v krajine stúpila na 8 až 12 stupňov. Ako počujete, máme tu aj rádio. Takže ako počujete, autíčko by nám mohlo vydržať nejaký čas, pekné, čisté, keďže nehlásia pršať. Pozor si dajte na nehodu, po ktorej došlo zakladníkom smerom do Strakových. Ďalšie zostalo sa vresnými kostelami, ktoré dohadili opatrnou zvýšili aj svoju stavenú mozgu. A to na tejto zarábame si zhruba liter a pol roztoku. Či na tento prvý krok. A to začína dochádzať, takže zhruba ten liter a pol nám stačí, aby nám nezostalo zbytočné na vyhodenie. Viete, po každom umývaní v podstate vypláchneme. Teraz používame len rozprašovač a už potom na tie ďalšie kroky budeme používať napeňovače, ako na šampón s aktívnou penou, tak aj na Powerbox. Napumpujeme a takže autíčko máme pripravené na spláchnutie. Prvý krok máme za sebou. Teraz si auto opláchneme. Zase iba čistou vodou. Najskôr si opláchneme kolesá. Ostatné necháme ešte pôsobiť na laku, aby nám to čo najviac zaúčinkovalo. A teraz sa pustíme do oplachovania karosérie.
Ako vidíte, na sklách keramika pôsobí, voda ide krásne hneď dole. Oplatilo sa. Chlapci z Trstíc odviedli dobrú prácu, keramika drží. Po roku v podstate pôjdeme keramiku obnoviť, ako na sklách, tak aj na karosérii. Povedali nám, že stačí to spraviť raz za rok. Špina ide hneď troška dole z toho a to sme použili v podstate ani nejde mechanicky, ide to len samotným tlakom vody. Ale máme aj po zime, takže zároveň si ho opláchneme aj od soli a všetkého možného bordelu, ktorý bol posledné dni minulý týždeň na ceste. Dobre, takže zastavíme si zase vodu, aby sme zbytočne ju nemíňali. A teraz si použijeme prípravok autošampón s aktívnou penou. Autíčko si napeníme a potom ho s rukavicou budeme umývať. Najskôr celé auto napeníme, ktoré nám v podstate začne zase pôsobiť. Dali sme si najširšiu trysku dovnútra, takže musíme častejšie potom dotlakovávať, ale zase ten prúd je taký silnejší, nemusíme to potom toľko sa s tým až tak hrať. Takže najskôr si ho celé napeníme, zase to necháme chvíľočku pôsobiť, čo v podstate nám splní aj to, že kým auto obehneme, tak tu už nám tá zmes pôsobí. Takže autíčko napeňujeme, už budeme mať minutý. Autošampón, čo nám akurát vyšlo, tým 1,5 litera, zarobený 1,5 litera vody. Do toho sme použili 60 ml kombinácia autošampón a aktívnej peny. Autíčko nebolo moc špinavé, ale nakoľko sme po zime, minulý týždeň boli ešte pondelok, útorok viac menej kalamity a dosť sme s autom behali. Tak ako pekne poumývame, vyzerá to, že bude pekne. Tak si auto umýjeme, nech nám sa pekne leskne, nech využijeme efekt keramiky na fólii. Teraz to budeme troška častejšie pumpovať, nakoľko sme už na spodu a
využijeme v podstate všetko, čo máme v rozprašovači, aby sme nemuseli zbytočne vylievať a plýtvať prostriedkami, ktoré používame. Dobre, takže máme nastriekané, teraz si zoberieme rukavicu a autíčko pekné celé poumývame. Nepoužívame metličku alebo podobné veci, aby sme to zbytočne neškriabali, aj keď fólia je odolná. Ideme pekne od vrchu, ktorý máme. Auto nie je moc špinavé, takže auto je troška vyššie, takže nedočiahneme až úplne. Možno to časom vyriešime nejakou metličkou, uvidíme, ako to bude robiť, ako sa nám bude dariť, ako sa nám bude chcieť. Ideme pomerne rýchlo. Pomáha nám, ako som spomínal, pomáha nám keramika, že tá špina sa tak nedrží na tej fólii. Po prípade to nemá fóliu, tak na laku. A v podstate bol aplikovaný, bude aplikovaný Powervox, ktorý takisto potom pri budúcom umývaní pomáha, aby tá špina tak išla ľahšie z toho auta dole. A vianočný prípravok, tá aktívna pena G Fix, krásne škoricovo vonia, čo bola vianočná edícia. Tá má vôňu škorice, aby to pripomínalo Vianoce. Dostali sme ju ako darček za nákup. Takže kochenie sa oplatí. Je to kvalitná značka. Zistili sme, že ten uterák nám je málo, takže časom si asi dokúpime druhý. S rukavicou to ide celkom v pohode. Má taký väčší záber, takže nemusíme sa s tým hrať na malých plochách. Poumývame si pekne už teraz pri spodu. Môžeme poumývať plastové časti na spodu, kde sa drží najviac špiny. Už si to v podstate neprenesieme na karosériu. Takže teraz na konci spravíme tie najhoršie časti. Vidíme si náš spoiler od Joferu, alebo v podstate difuzor, spoiler máme vpredu. Vyjeme značku, aby bola pekná, viditeľná.
Dobre, takže ďalší postup je, že si auto znovu opláchneme. Pustíme si oplach, poriadne vypláchneme všetku chémiu. Pretože to už bude, toto je vlastne krok pred utretím auta a navoskovaním. Vyskúšame to takým štýlom, že auto utreme, potom ho navoskujeme, uvidíme, že nám to ten vosk, ako nám ostane karoséria. Iné zvolíme na budúce taký postup, že by sme si vlastne auto, keď teraz opláchneme, utreli s uterákom, potom by sme ho navoskovali a uvidíme, či nebude treba znova ho utierať. Takže ako vidíte, auto je opláchnuté, je vidieť aj funkciu keramiky, že vlastne voda už hneď steká dole, neostáva tam. Teraz použijeme sušiaci uterák, aby sme si auto osušili. Ideme takýmto štýlom, že vodu sťahujeme. Ona sa nasáva do uteráka a auto nám ostane pekne suché. Takže uvidíme, čo nám bude to robiť po vosku, ako som spomínal. Keď použijeme vosk, či nám auto ostane znova suché, alebo nezostanú žiadne nečistoty na aute. Alebo či budeme musieť investovať do ďalšieho uteráka, aby sme mohli auto dvakrát poutierať, aby nám nezostali flaky. Auto celé prebehneme takto uterákom. Je to celku rýchlo, nakoľko plocha uteráka je dostatočne veľká. A tieto veľké časti zoberieme takýmto štýlom, že to pekne utierame. Neviem, či to bude dostatočne vidieť, ako tá karoséria ostáva suchá, keď sa prebehne s uterákom. A už teraz tie menšie časti si prebehneme takto, aby sme to zobrali aj z tých menej prístupných miest, tam sa uterák nedostane. Zostane nám auto krásne, suché, bez vody. Určite ste to už zažili, že váš športovný miláčik zrazu vybehol ako spoločné výbehov bežného kola. Vy ste ho nekázali, čo sa to deje. Na prvý pohľad je to rozhodnila Hitlera. Nikná správanie zvierat na Adam Sandler upozorňuje, že za týmto silným prevodným Za chvíľočku budeme mať auto poutierané. Použijeme vosk na karosériu, aby sme doplnili ochranu keramickú. A potom ešte, keď už budeme mať auto spravené, pôjdeme ešte poumývať okná, aj keď začína sa nám troška viacej mraziť. Dúfam, že sa nám dážď nespustí a nevíde naša práca na vnívoč. Žijeme si konečne autíčko aj v slnku. Takže ako vidíte, auto ostalo krásne suché. Zotrieme si ešte predok, kde sme sa ešte nevenovali blatníku.
Na blatníček predokutrieme a pôjdeme auto navoskovať. Teda, že nám zachádza slniečko, bolo by krásne vidieť, ako ostalo auto suché. Takže ideme na taký viac menej posledný krok, kde použijeme Powervox, auto navoskujeme a potom už na auto spláchneme. Ako budete za chvíľku vidieť, keramika už pôsobí tak, že už ani... Ako vidíte, vosk už začína účinkovať, z karosérie začína sám automaticky odchádzať, teká dole, takže tu je vidieť účinok toho vosku. Ako pekne to účinkuje. Medzi tým nám začína pršať, takže okná umývať nebudeme. Okná si umýjeme potom doma v garáži. Bolo by to zbytočné ich teraz umývať. Takže auto len spláchneme a pôjdeme domov. Schovať sa do garáže. Dúfajme, že sa nám dopedy moc nerozprší, aby sme si auto znova nezašpinili. Nakoľko sme sa tak snažili. Je to vlastne také prvé poriadne umývanie, keďže doteraz sa to neoplatilo nejako extra umývať a bolo stále zlé počasie, upršané, cesty špinavé, mokré, sneh ešte minulý týždeň. Ako ste mohli vidieť aj v predchádzajúcich videí, tá cesta bola v katastrofálnom stave, keďže tam bolo stále nasnežené, boli kalamity, ale autičko išlo v pohode. Tak mu teraz doprajeme také malé ošetrenie, aby sme ho mali pekne lesklé, čisté, udržiavané. Takže auto ideme opláchnuť po poslednom kroku, začína nám to pršať, čo sme nerátali. Spoliehali sme sa, že už nebude, takže rýchlo opláchneme a ideme domov do garáže. Teraz oplachujeme vlastne nízkotlakové, to by mala byť demineralizovaná voda, ktorá sama o sebe nezanecháva kvapky. Ako vidíte, tlak je slabší a vlastne by nemali, aj keď si auto neošetríte voskom, malo by ostať potom krásne suché, bez keď uschne, malo by ostať bez kvapiek. A malo by to krásne sa to auto vysušiť a malo by byť ako keby bolo navoskované, takže žiadne kvapky, šmuhy od vody, všetko by malo krásne vyschnúť. Dobre, lúčim sa s vami, potom si ešte natočíme doma, keď bude čas, ako umývame okná s akými prípravkami, ako to funguje.
A vidíte, auto krásne, voda steká dole, hydrofóbna funkcia funguje, takže lúčim sa. Čaute. Takže dokončíme si to, čo sme nestihli v Lohovci na umývárke, keď nám začalo pršať. Ideme si umyť okná. Zase nová rada finisher. Najskôr nastriekame na šedú handričku. Umýjeme okno. A s modrou vyleštíme. Ktorá nám to krásne utiera. Ostanú nám okná krásne čisté. Prepáčte za zníženú kvalitu obrazu, ale nemám kameramana, takže len tak narýchlo. Takým štýlom to robíme. Okno ostane krásne čisté. Takže tak prebehneme celé auto. Ukážeme si ďalší produkt z rady Finisher od Kochemie. Je to vlastne na čistenie displeja. Aj keď chlapci z Car Detailing NN Trstice nám na displeje dali fóliu. Je matná, nemali by sa na nej tak držať otlačky, ale raz za čas to treba vyčistiť. Takže sme si prešli do menu, dáme si režim čistenia obrazovky. Ako vidíte, obrazovka je pripravená, takže obrazovku nastriekame. Máme tu aj nášho strážcu Gruta, ktorý nám autičko stráži. Takže máme to nastriekané a teraz len s mikrovláknom umyjeme. Do sucha vyutierame. A sme pripravení na ďalšie používanie. Podržíme tlačítko, odráta nám, obrazovka nám nabehne naspäť a môžeme pokračovať v ďalšej činnosti. Auto máme umyté, okna máme umyté, ako ste videli v predchádzajúcich videách. Toto by bol asi pravdepodobne taký koniec našej údržby. Ak ma niečo napadne, ešte možno, ak vyjde čas, tak si ukážeme vyčistenie a naimpregnovanie sedačiek tiež od Kochemie z radu Finisher na údržbu kožených sedačiek. Uvidíme, ako vyjde čas, keď sa nám to zmestí, tak to sem dáme. Takže si ukážeme ešte aj vyčistenie sedačiek. Máme tu čistič, máme tu impregnátor kože, kefku, máme tu napeňovač. Treba ho vždy pretrepať pred použitím. Nanesieme, ako vidíte, spravíme krásnu penu. A skúsime, čo to bude robiť. Takto čistením vlastne tú kožu očistíme. Prebehneme celú sedačku. Viackrát napeníme, aby sa tá pena dostala všade.
mikrovláknom zotrieme. Vyutierame. Sedačky sú ešte v podstate nové, dvojtýždňové, takže, alebo troj. Takže na nich ešte špina vidieť nebude. Ale jedná sa nám viac menej o to, aby sme si ich naimpregnovali. Zoberieme si tu na prípravok, ktorý je vlastne na ošetrenie kože. Nanesieme si na mikrovlákno. A rozotrieme na kožu. Čím by koža mohla ostať ušetrená. Uvidíme časom, čo to vlastne bude robiť, či sa tie sedačky budú špiniť, nebudú sa špiniť, ako to vlastne pomôže, ale teda keďže sme spokojní s touto značkou, tak by to malo byť v poriadku. Tak čaute.